Dámy a pánové, vítejte u speciálního vydání pořadu Weaselcast. Dnes nás čeká něco výjimečného. Předvolební debata, která může ovlivnit budoucnost celého Los Santos. Dnes v budově kongresu proti sobě usednou dvě výrazné politické osobnosti. Za demokratickou stranu je její předseda Aiden Pierce a za republikánskou stranu místopředseda Brian Walker. Dnešní debata se zaměří na klíčová témata, která rezonují napříč celým státem. Bezpečnost, ekonomiku, práci policie, ale i směřování naší společnosti v následujícím období. Každý z hostů dostane prostor představit své postoje, reagovat na svého oponenta a přesvědčit vás, občany, proč právě jejich směr je ten správný. Prosíme hosty o věčnou a respektující debatu. Od mikrofonu vás zdraví Chad Morrison a vy sledujete Weaselcast, předvolební speciál. Pánové, vítejte. Príjemný dobrý večer. Príjemný dobrý večer, pán Pierce. Pán Walker, pekný večer aj vám. Tak, rovnou na úvod se tady bude hodit jedna taková otázečka. Začneme nejdřív u vás, pane Aiden Pierce. Proč byl ve vaší straně změněn predseda? Áno, ako som už spomenul aj na verejnej diskusii, ešte raz príjemný dobrý deň, večer váženým divákom. Ako som už spomenul, miesto s pánom Wellingtonom som si vymenil z dôvodu toho, že sme uvážili, že ako vodca strany budem, nazvime to, lepším kandidátom, nakoľko pán Wellington, žiaľ Bohu, kvôli jeho nejakej pracovnej vyťaženosti to úplne nestíhal a stále chceme jednoducho zmeniť budúcnosť tohto štátu, chceme mu pomôcť a práve preto som sa tejto pozície ujal ja, pretože mám viacej času a chcem napomôcť fungovaniu tej strany. A uvažili sme jednoducho v nejakej debate aj v rámci našej strany, že to tak bude jednoducho lepšie, keď sa vymeníme. Všetko prebehlo priateľsky, bez akýchkoľvek nejakých hádok, jednoducho sme sa zhodli na tom, že to tak bude lepšie. Jak proběhla změna předsedy u vás? Tak zmena predsedy u nás vznikla vlastne v podstate jednohlasným hlasovaním celej našej strany, kde sme sa spoločne zhodli, že pre prosperitu budúceho možno kongresu a našej strany bude lepšie, keď pána bývalého predsedu odvoláme, prebehlo čiže hlasovanie a tým pádom sme takto pána predsedu odvolali kvôli nejakým minulým škandálom, ktoré prebehli v rámci našej strany a bývalého pána predsedu. Ak môžem zareagovať? Áno, určite. Mňa by zaujímali tie škandály, že aké škandály máte na mysli? Pán bývalý predseda našej strany vysoko nevyhovoval našim nárokom a keďže sme sa už dávno zhodli, že sa naša strana nestotožňuje s bývalým konaním bývalého člena strany pána Vystrelila a tým pádom sa jedná o škandály ohľadom celej tejto témy, kde vlastne sa v strane podielali ľudia, ktorí za mňa v rámci nejakej spravodlivosti a podobne tam nemali čo robiť. Dobre, ale situácia s pánom Vystrelilom sa stala, ak sa nemýlim, asi 2 mesiace späť. A to až po 2 mesiacoch vás napadlo, že pán Whitmore, bývalý predseda, vo všetkej úcte není dobrým kandidátom na miesto predsedu, lebo ja teda podľa nejakých mojich informácií, ktoré nebudeme brať ako potvrdené, keďže jednoducho nemám to podložené priamými dôkazmi, ale tak podľa mojich informácií bol pán Whitmore, nazvime to aj po vylúčení zo strany, ešte nejako spojovaný s pánom Vystrelilom, možno aj riadený. Takže prečo až teraz prišla tá reakcia na tú zmenu? Že prečo nie predtým? Výborné poznatky a v podstate aj výborný kúsok, pár špekulácií, ale čo vám môžem povedať, tak za našu stranu tých dôvodov tam bolo mnoho viac a nebol tam jediný dôvod problém s pánom Vystrelilom, bol to jeden z mnoha dôvodov, prečo došlo k odvolaniu nášho predsedu. Tým pádom toto bolo trošku na dlhšie lakte a uvažovali sme o viacerých problémoch, vďaka ktorým vlastne to vyústilo až do takéhoto rozhodnutia. Takže ten proces začal vtedy, skončil sa až teraz. Je to vlastne bežné uvedomenie týchto vecí, čo pán bývalý predseda robil. Chápem. Dobre, ďakujem.
Zůstaneme u vás, pane Brian. A ohledně ekonomiky a licencí. Měl by stát zvýšit daně pro bohatší obyvatele, aby financoval veřejné služby, nebo daně snížit a podpořit podnikání? Tak za našu republikánsku stranu je určite v prvom rade dať priestor novým podnikateľom. Nie sa im strániť, predsa potrebujeme nejaký ten... Štát potrebuje z niečoho prosperovať a myslím si, že treba dať novým podnikateľom práve možnosť si tu založiť nejakú tú firmu a začať prosperovať v tomto štáte, pretože za mňa netreba ich jak keby utopiť alebo odradiť nejakými predraženými licenciami, nejakými mnoho licenciami, kopukrát aj v podstate na jednu vec sú 3 licencie, čož je za mňa nezmysel a tým pádom treba postaviť nejakú reformu a postaviť sa k tomu takým spôsobom, aby títo podnikatelia mali priestor a mohli si to podnikanie dovoliť aj ako obyčajní ľudia a nie, aby to tu bolo iba o tom, že bohatí môžu všetko a chudobní nič. Práve naopak, nastaviť medzi tým nejakú strednú laťku, tak aby si to mohol dovoliť každý a zároveň, aby z toho mal isté stanovisko aj štát. Takže samozrejme nejde nič zadarmo, to každý rozumie, ale chceme to nastaviť takto, aby to bolo v nejakom strede bode, ako všetko. Ak môžem zareagovať. Ano, určitě. Pán Walker, tak chcete teda znížiť ceny tých licencií a chcete zaviesť dane pre bohatších, alebo nie? Chceme znižiť ceny licencie? Samozrejme, že áno. A pozrieme sa na celkovú reformu licenčného systému. No a čo sa týka teda toho zníženia tých licencií, máte aj nejaké potom ďalšie ekonomické riešenia? Lebo ak to berem ja z našeho pohľadu, o čom aj my aktívne komunikujeme v strane, už teraz tie licencie prinášajú nejaké peniaze do štátneho rozpočtu. Keď ich ešte znížime, odkiaľ potom môžeme čerpať peniaze na sociálne nejaké benefity pre ľudí a na nejaké dotácie pre práve napríklad aj to rozvíjanie podnikania, ak sa chápeme, lebo naša strana napríklad aktívne komunikuje zavedenie pravdepodobne nejakého dotačného systému pre podniky. V tomto sa myslím si, že zhodneme aj vaša strana, aj naša strana, že chceme jednoducho tým ľuďom dať tú možnosť podnikať. Ja si myslím, že ktokoľvek, kto začne podnikať, urobí veľmi dobre, lebo za prvé môže vytvoriť pracovné miesta pre ľudí, čím opäť nejakým spôsobom prispievame do ekonomiky, zároveň teda podporuje aj sociálny život, ak sa bavíme o nejakých podnikoch. Tak pri tých licenciách, keď ich budeme napríklad chcieť dotovať, tie podniky, nejakým spôsobom ich podporovať, alebo celkovo zdravotníctvo a podobne, tak keď znížime tie ceny licencií, tak odkiaľ potom zoberieme na to peniaze? Máte na to nejaké riešenie? Lebo tak naša strana to úplne nepodporuje, zvyšovanie cien licencií, tak že či je na toto nejaké riešenie? Lebo ja sa bojím, že to nebude. Môžete hovoriť. No tak určite vy ste práve povedali, že vy chcete z peňazí, ktoré necháte predražených licencií občanov, ktorí si platia svoje licencie, chcete zároveň dávať nejaké dary za tie peniaze naspäť tým firmám alebo nejaké dotácie. Vy vyzbierate peniaze a potom ich dotujete naspäť. Mne to príde ako zbytočný kolobeh, vyjadrili ste sa takto a za mňa, za našu stranu, keď sa znížia ceny týchto licencií, tak určite na tom ekonomika štátu nepadne a stále tu budú peniaze, za ktoré sa budú môcť dávať niekde inde, kam budú potreba, ako napríklad do toho zdravotníctva. No ja by som teda zareagoval, lebo vy ste povedali, že darovať teda podnikom a nejaké dotácie, to myslíme skôr tak, že ako dotácie podnikom na rozvoj ich podnikania a nie len tam tie peniaze, to ste mierne trošička vytrhli, že chceme nechať ceny licencií tak, že teraz sú predražené a potom to naspäť vrátiť podnikom, tak tie peniaze idú do štátneho rozpočtu, ktorý nedotuje len podniky, ale dotuje primárne tie najdôležitejšie sektory, ako je zdravotníctvo a štátne zložky a potom nejaké sociálne výdavky a výdavky na udržiavanie nejakého spoločenského života. Keď znížime tie ceny, tak ja sa pýtam, že či máte nejaký plán aj kde vyzbierať tie peniaze od ľudí na dotácie toho štátu, keď teda znížime licencie, zníži sa príjem štátu v tejto sfére. Ja osobne si myslím, že tie licencie sú predražené a ani nikto v našej strane si to nemyslí, pretože z ničoho jednoducho peniaze nebudú. Keď niečo znížime, tak
prídeme o značnú časť rozpočtu. My sa skôr bavíme o tom a v našej strane aktívne komunikujeme, že my chceme pomôcť začínajúcim podnikateľom podnikať. Ide o to, že peniaze nerastú na strome a nevieme ich proste len tak akože vytvoriť pre ľudí, lebo to kebyže vieme, nazvime to, ľuďom dávať peniaze len tak, že ich vytlačíme a tu máte, tak by sme prišli do bodu, kedy by vlastne skrachovala celá ekonomika štátu. A z čoho teda chcete brať potom ďalšie tie financie? Lebo ja tomu nejako stále nerozumiem, že chcete znížiť ceny licencií a následne potom z čoho viacej dotovať ten štát? No, v poriadku, chápem vaše obavy a chápem, čo ty myslíte, ale môžem vám v podstate s čistou dušou povedať, že my nechceme dávať tie licencie zadarmo, takže tie peniaze stále niektoré budú tiecť. Vy tu spomínate vlastne tie peniaze, ako keby štát míňal to vlastne posledného centu. Alebo vy vlastne spomínate, ako keby všetky tie peniaze z licencií sa hneď oddali ďalej. V tom prípade by to problém bol, ale za mňa tie licencie majú v dnešnej dobe o niečo čosi vyššie ceny, čiže si myslím, že keď sa to o čosi zníži, tak stále nebude problém a stále nebudú tie peniaze nejaké nedostatkové a určite neskrachujeme. No a čo to zdaňovanie tých ľudí navyše? Lebo niečo také zaznelo, že zdaňovanie bohatších ľudí, tak k tomu sa ako staviate? Lebo napríklad my, ak teda síce to otázka nebola smerovaná na mňa, ale my napríklad za niečo také nie sme. Z pohľadu republikánskej strany taktiež za to nie sme. Nevidím dôvod, prečo by občania, ktorí právom nadobudli svoj majetok a ktorí nejako prosperovali, ktorým sa darilo, aby sme im zobrali nejako viac než v podstate, keď to tak poviem obyčajnému ľudu. Za mňa to má byť stále spravodlivé a má to byť nastavené jednako. Super, som rád, že sa zhodneme. Od této otázky teda se přesuneme k bezpečnosti. Tato otázka už bude směřována na vás, pane Pierce. Je řešením kriminality spíše zpřísnění trestů nebo investice do prevence a sociálních programů? Dobrá otázka, je to aj. Z našeho pohľadu a z našich skúseností, nakoľko aktívne komunikujeme či už s príslušníkmi štátnych zložiek a tak nejak podobne, je to aj. Keď zainvestujeme peniaze do nejakého, nazvieme to, rehabilitačného systému tých ľudí, nejakej pomoci, aby k ich náprave, tak je to určite krok k lepšej budúcnosti. To súhlasím jednoznačne. Rozdiel je potom medzi ľuďmi, ktorí sa naozaj chcú zmeniť a ktorí sa nechcú zmeniť, a tí, ktorí sa chcú zmeniť, tak ja si myslím, že im takéto programy, či už pobyt vo väzení spojený s nejakým rehabilitačným procesom a s nejakou pomocou navratu do normálneho života, s nejakou psychologickou pomocou, aby tie trestné činy už nepáchali, tak v tom prípade by fungovala. My určite nie sme za to, aby ľudia, ktorí páchajú trestnú činnosť a že spravili to prvýkrát, aby obdržali najvyššie tresty, tak to proste jednoducho fungovať nemá. Majú dostať tú možnosť, že dobre, niečo ste spravili, musíte za to obdržať jednoducho nejaký trest, ktorý je daný zákonmi, ale my vám tu dávame jedinečnú možnosť, že jednoducho v tom väzení a zároveň potom s nejakou tou psychologickou podporou a celkovo s tou rehabilitačnou podporou môžete ten život opäť zmeniť, môžete jednoducho sa opäť stať človekom, ktorý nemieni páchať trestné činy, a v tom prípade takého človeka nebudú vyššie tresty násilných trestných činov nejako obmedzovať, ani sa ich by nemal báť. Pretože človek, ktorý sa zrehabilituje a navráti sa do normálneho života bez toho, aby páchal trestnú činnosť, tak v tom momente ho už neovplyvňujú vysoké sadzby trestných činov, keď tú trestnú činnosť nepácha. Nedávame tu tresty za nič. Keď niekto nespácha trestný čin, má mať právo na spravodlivý súd, má mať právo na obhajobu a tým pádom jednoducho by nemal byť trestaný už naďalej, ak nikto nič nespáchal. Problém je u ľudí, ktorí tú trestnú činnosť páchajú opakovane. Je to preukázané, že ju páchajú opakovane a je jasne dané, že jednoducho pobyty vo väzení, nakoľko musíme zdôrazniť aj divákom a vlastne všetkým občanom, ani jedna z našich strán ešte nebola priamo vo výkone politickej služby ľudu. Takže v tejto téme v podstate ani jednej, ani druhej strany nie je vina tá, že to jednoducho v aktuálnej chvíli nejakým spôsobom nefunguje. No každý môžeme ponúknuť nejaké riešenie. No a človek, ktorý jednoducho prejde tým rehabilitačným procesom
a navráti sa do normálneho života a opäť pácha trestnú činnosť, to znamená, že sa nepoučil z tej predošlej trestnej činnosti, tak taký človek pri opakovanej trestnej činnosti dostáva navýšené trestné sadzby. To funguje aj teraz. Problém je, že sa stretávame častokrát s tým, či už u polície, vlastne teda najmä u polície, sa stretávame s tým, že sa nachádzajú medzi nami občania, ktorí si odsedeli vo väzení už značnú časť svojho života a napriek tomu opäť páchajú trestnú činnosť. Tým, že tu není ten rehabilitačný proces, takíto ľudia by mali mať pri ich ďalšom nejakom súdení navýšené trestné sadzby týchto násilných trestných činov. Je to v podstate jednoduché, ja som to až moc obkecal, je to v podstate jednoduché. Človek, ktorý prejde väzením a rehabilitačným procesom a navráti sa do života a nepácha trestnú činnosť, jeho sa navýšenie trestných sadzieb netýka. Človek, ktorý opakovane pácha trestnú činnosť a prejde rehabilitačným procesom, presne na týchto ľudí má fungovať navýšenie sadzieb za trestné činy. Pane Walker, něco k tomu? Ďakujem za otázku. Za republikánsku stranu sa určite treba pozrieť na kompletnú reformu dnešného systému trestov, keď to tak poviem, pretože za nás sú niektoré tresty neprimerané, sú príliš vysoké, ale taktiež sa môže stať, že niektoré tresty sú naopak príliš nízke. Čiže osobne a za republikánsku stranu sa vlastne pozrieme na kompletný justičný systém a budeme prejednávať bod po bode každý jeden zákon. Samozrejme bude to nadlhšie a nebude to hneď lusnutím prstu, pretože tam není toho málo, ale myslím si, že tento celý systém treba prejednať a treba sa pozrieť na každý jeden zákon. To znamená, že sa stotožňujeme s demokratmi s tým, že vlastne treba nejako nastaviť túto laťku a porovnať tie hranice, že vlastne právo na nápravu musí mať každý, taktiež nemôže nikto trestať, ani si to nemôže nikto dovoliť, nebodaj trestať nevinného, ktorý nebol obvinený z nejakého trestného činu alebo podobne. A taktiež nemôžeme nechať na slobode niekoho, kto naopak tieto trestné činy spáchal. Čiže za republikánsku stranu treba prejednať tieto tresty, treba nastaviť hranice tak, že čo je príliš vysoké, to znížiť, naopak, čo je príliš nízke, to zvýšiť. Nastaviť na to zdravý rozum, vypočuť ľud a nastaviť hranicu tak, aby bolo čo najviac ľudí spokojných. Samozrejme nejde vyhovieť každému. To je za nás, keby som sa vyjadril k nejakej prevencie týchto sociálnych vecí alebo podobne. Rovnou zůstaneme ještě u té policie. Znovu na vás, pane Pierce. Má být rozpočet policie navýšen nebo část prostředků přesunutá jinam? Naša strana je za podporu polície. Ja si myslím, že treba zvážiť obidve možnosti, či navýšenie ich rozpočtu alebo presunutie istých čiastiek do štátneho rozpočtu a následne dotovanie iných vecí. Ja som za aj. Myslím to spôsobom, že o tom treba diskutovať. Každopádne naša strana sa napriek tomu zasadzuje za to, že treba podporovať štátne zložky. Keď budeme mať podfinancované štátne zložky, teda policajné štátne zložky, tak jednoducho tej trestnej činnosti bude viac. Som za to, aby policajti podliehali prísnejšej kontrole ich postupov, prísnejšiemu trestaniu porušenia pracovných postupov, či už zo strany nejakého nedodržania ich interných postupov, alebo potom následne porušenia nejakých práv a slobôd občanov. Bavíme sa o nejakých nezákonných zatknutiach a podobne. Tieto veci majú byť prísne trestané a my ich odsudzujeme, lebo takto proste fungovať nemá v právnom štáte. Potom sa tu z toho stáva policajný štát a to nechceme. Myslím si, že ani republikánska strana, ani naša. Ten rozpočet je to na debatu, ja som za to, aby sa to nejako prediskutovalo, či už s vedením polície priamo, ale zároveň aj s odborníkmi na túto tému. Takže v aktuálnej chvíli sa skôr vyjadrujem a prikláňam k tomu, že by mala nejaká časť rozpočtu policajného zboru môže byť znížená, pokiaľ to nebude na úkor efektívnosti ich práce. Tak sa presuneme zase k vám, pane Walker. Za republikánsku stranu treba to taktiež nastaviť na stredovú líniu, na zdravý rozum. Policajný rozpočet, políciu treba podporovať, aby mali dostupné prostriedky, ktoré mať dostupné potrebujú, aby mali všetko, čo potrebujú na výkon svojej služby. Taktiež sa treba pozrieť na to, aby nedostávali nejaké peniaze zbytočne navyše, ktoré by, keď sa tak zle vyjadrím, mohli byť utopené. Tým pádom
rovnako ako povedala demokratická strana, polícii treba nastaviť rozpočet, aby mali na všetko potrebné, ale zároveň, aby tam netekli zbytočné peniaze. Máte něco k tomu, pane Pierce? Viete čo, ani nie. Tak se přesuneme tedy do toho zdravotnictví. To je teda na vás, pane Walker. Jestli má být zdravotní péče více financována státem nebo ponechána převážně soukromému sektoru? Tak za mňa by sa určite štát mal zapojiť, pretože zdravie je v podstate to najdôležitejšie, čo máme. Keby nie je zdravie, tak ide všetko už, keď to tak ľudovo poviem, ako z pozície aj občana, keby nie je zdravie, tak všetko ide už dole vodou. Keďže je toto najdôležitejšie, čo máme, tak peniaze do zdravotníctva nie sú peniaze, ktoré by sa niekde utopili alebo stratili, ale sú to peniaze, ktoré vlastne podporia zdravie našich občanov a tým pádom to vyrovná aj nejakú tú stabilitu v štáte. Zdravotníctvo je v momentálnej dobe v našom štáte našťastie nie až toľko predražené ako v susedných štátoch, ale chceme sa ešte podujať na tom, aby tieto systémy, aby zdravotníctvo dostalo toľko peňazí, koľko bude potrebovať, aby sme podporili vývoj nových systémov, moderných technológií a všetkých týchto vecí, ktoré potrebujeme pre všetkých občanov, aby si to mohli dovoliť. Aby to zároveň tá nemocnica vo vybavení mala a aby občania mali prístup k zdravotníctvu, pretože, jak už som spomínal, zdravie je to najdôležitejšie a tým pádom si myslím, keď už niekde máme tie peniaze dávať, tak práve do zdravotníctva, aby ľudia mali k tomu prístup, aj obyčajní ľudia, a aby sa nestávalo, že niekto nebodaj až zomrie na nejakú banálnu vec, ktorá sa ide rýchlo behom pár, možno minút, možno dní vyšetriť a predísť. Pane Pierce? Ak teda môžem ja tiež na túto otázku zodpovedať, v podstate v tomto sa nejakým spôsobom zhodujeme. My a ja konkrétne, keďže mám na starosti zdravotníctvo v našej strane, bojujem a chcem bojovať za to, aby bolo zdravotníctvo prístupné ľuďom. Určite má dostávať väčšie dotácie. Zároveň my navrhujeme zavedenie systému štátneho poistenia. To znamená, že chceme v podstate zamedziť vzniku nemocníc v súkromnom sektore, ak sa teda nebavíme o nemocniciach, ktoré poskytujú napríklad nejaké plastické úpravy a podobne. V tom prípade tam asi nevidím problém, to sú dobrovoľné zákroky, ktoré človek ku životu, ak sa teda nebavíme o obetiach nejakých politraum a nejakých týchto zdravotných komplikácií, tam v tom prípade by tie plastické operácie mali byť zahrnuté v tej starostlivosti. Ale čo sa týka štátnej zdravotníckej sféry, určite navrhujeme to, aby ľudia mali prístup k tomuto zdravotníctvu. My navrhujeme to, aby ošetrenie napríklad na či už urgentnom príjme v rámci prevezenia sanitkou, keď niekto skolabuje na ulici, je postrelený a podobne, aby jednoducho bolo možné úplne zadarmo. Zároveň teda si ľudia môžu platiť zdravotné poistenie, ktoré im bude poskytovať nejaké navyše výdavky v tom zdravotníctve, nejaké navyše procedúry. Ľudia k tomu majú mať jednoducho prístup. My konkrétne sme túto tému prejednávali priamo s ľuďmi z IMS, dokonca s celým vedením IMS. Mali sme stretnutie, kde sme sa s nimi bavili na túto tému, povedali, že sú nejaké isté problémy, čo sa týka zdravotníctva, ktoré treba riešiť. Tie úplne nechcem teraz komunikovať, lebo netýkajú sa priamo ako keby zdravia pacientov, týkajú sa primárne skôr logistiky prevozu pacientov. Ide o to, že po debate s vedením IMS sme sa zhodli na tom, že čo sa týka napríklad technologického vybavenia a modernizácie, tam nevidia nejaký deficit, tam je to podľa nich na úrovni také, aké by to malo byť. Určite by ošetrenia nemali stáť toľko, koľko stoja. Základné ošetrenie na urgentnom príjme by malo byť kompletne zadarmo. Človek potrebuje nejaké ďalšie vyšetrenia, po prípade obvodného lekára a podobne, tak to by malo zahŕňať to zdravotné poistenie, ktoré by v podstate bolo nastavené na takú cenu, aby keď človek vie, že nenavštevuje nemocnicu často, tak vie, že si ho napríklad nemusí platiť a tým pádom má to urgentné ošetrenie úplne zadarmo. Další bod, tady máme migraci, to už je mířený na vás, pane Pierce. Ano. A otázka zní, má stát San Andreas zpřísnit přístup k nelegální migraci nebo se zaměřit na reformu imigračního systému? Dobrá otázka.
Opäť je to v podstate, že aj. Imigrácia je tu s nami v podstate asi od začiatku, alebo migrácia je tu s nami od začiatku vzniku sveta. Vďaka tomu sme aj tu. Jednoducho ľudia migrovali. Čo sa týka sprísnenia trestov, ak som správne pochopil a vypočul otázku za nelegálnu migráciu, najvyšší trest pre nich je deportácia naspäť do ich krajiny. Čo sa týka reforma migračného systému, aj tam súhlasím s tým, že migračný systém by potreboval reformu. Minimálne napríklad, že v čakacej lehote na víza a na spôsob vydávania víz a celkovo ten systém vydávania víz pre migrantov a poskytovanie azylu a podobne by jednoducho mal byť nejakým spôsobom upravený. Konkrétne, ako by mal byť upravený, to vám v aktuálnej chvíli neviem povedať. Je to na diskusiu v rámci či už kongresu alebo strany, ale bavíme sa tu už o nejakých povolebných riešeniach, takže v rámci kongresu. A čo sa týka sprísnenia nejakých následkov nelegálnej migrácie, tam si myslím, že ak človek príde do krajiny, a toto je v podstate nejaká že čisto osobná záležitosť, ak človek príde do krajiny ako nelegálny migrant a začne pracovať, vytvárať pre štát zisk a prišiel tu nelegálne, tak by sa jeho konania mali prehodnotiť a v podstate, ak si zažiada po tom, čo mu bude dané nejaké ultimátum o vydanie víz, tak by sa to malo prehodnotiť na základe jeho činov a príspevku pre štát. Pokiaľ niekto príde ako nelegálny migrant do štátu a jediné, čo robí, je, dajme tomu, že pácha či už trestné činy, alebo jednoducho nazvime to, že je neprispôsobivý sociálne, tak tam samozrejme taký človek není prospechom pre štát. Mali by byť vzniknuté opatrenia, ktoré by zabezpečili to, aby taký človek v tom štáte nebol. Bavíme sa teda o nejakej, nazvime to, deportácii. A ten človek by si mal po vrátení sa do domovskej krajiny, ak chce sa do štátu navrátiť, mal by sa zažiadať o víza, ale tam už sa bude brať do úvahy to, že čo v tej krajine robil a vôbec prečo bol deportovaný. Takže človek, ktorý tu vytvára zisk, pracuje úplne slušný, by mal dostať šancu si o tie víza zažiadať, lebo my nemôžeme vedieť, čo tomu človeku zabránilo si o tie víza žiadať. Každý má proste nejakú inú situáciu v živote, ktorá mu môže čokoľvek znemožniť. A človek, ktorý si o to nezažiada, je tiež nelegálny migrant a robí v štáte bordel a iba vytvára nejaký sociálny nepokoj, tak taký človek by mal byť deportovaný a následne si môže zažiadať o legálne víza naspäť do krajiny. Pane Walker, něco k tomuto tématu? Určite. No, takže za mňa vyjadrím sa rovno k tej otázke za republikánsku stranu. Za nás táto reforma tohto migračného systému je potrebná, ale ešte predtým sa vyjadrím k nelegálnej migrácii. Za našu stranu sme proti nelegálnej migrácii, ale ohľadom tých trestov za nás adekvátny trest pre nelegálneho migranta je práve deportácia. Vrátenie do jeho krajiny, odkiaľ migroval. To znamená, že táto osoba, keď tu, jak už tuto spomínal pán Pierce, tak keď bude deportovaná za napríklad nejaké veci, ktoré bude sa skrátke prihliadať na to, čo tá osoba tej krajine robila. Keď tu konala nebodaj nejaké nelegálne činnosti alebo nezapadala do spoločnosti, tak tým pádom už nebude možnosť udelenie takejto osobe víza, aby sa do štátov, alebo respektíve do štátu San Andreas vrátila, ale naopak, pokiaľ tu tá osoba robila nejakú bežnú prácu alebo si tu vlastne žila tak, ako by mal žiť každý obyčajný slušný občan a pracovala, tým pádom vytvárala zisk pre ten štát, tak aj na to bude prihliadané a tým pádom by malo byť nejaké urýchlené víza, ale určite taktiež tam prebehne nejaká tá deportácia, jak povedal aj pán Pierce, pretože za nás, keď už tu došlo k tomu porušeniu, že tu je nelegálne a nelegálne, tak tým pádom tá deportácia prísť jednoducho musí. Ohľadom tej reformy, jedná sa o to, treba to zreformovať tak, aby
tieto procesy týchto vybavovania víz a podobne boli urýchlené, ale to neznamená, že teraz pustíme sem hocikoho. Práve naopak, budeme veľmi dôkladne kontrolovať, koho si do našej krajiny púšťame. Jeho trestnú minulosť v svojej krajine, čo mal. Jeho nejaké pôsobenie, ako sa stavať nejakým postojom a celkovo si toho človeka preveríme, pretože sem nemôžeme pustiť v podstate hocikoho. Našim cieľom je čo najmenšia, keď sa tak zle vyjadrím, kriminalita a aby každý občan sa choval v súlade so zákonníkom štátu San Andreas. Tým pádom táto reforma by spravila zároveň urýchlenie, zároveň lepšiu kontrolu a zároveň by sa prihľadalo na to, ako tu ten občan je, alebo budúci občan a čo robil a čo robiť bude. Taktiež ešte posledný môj detail k tomuto všetkému. Nebolo by za mňa osobne na škodu zaviesť ohľadom toho víza nejakému migrantovi, ktorý tu je legálne, skúšobnú dobu, napríklad v podobe roku, počas ktorej by sa kontroloval dôkladnejšie a lepšie a tým pádom by sa dbalo na to, či mu to pozostane alebo sa zruší. Samozrejme niečo podobné tu je, ale teraz hovorím o reforme. Ďakujem, za mňa všetko. No, ja ak môžem zareagovať. Vy ste teda povedali, že aj človek, ktorý bol pre štát prospešný, to znamená vytváral zisk pre štát, bol bezproblémový, nekonal trestnú činnosť, ktorá by nejakým negatívnym spôsobom ovplyvňovala spoločenský život, mal by byť tiež deportovaný. A potom poviete niečo o skúšobnej dobe. Keď taký človek v tomto štáte bol a robil prospešné činnosti pre štát a vy ho potom deportujete, tak nie je to v podstate ako keby, že nejaké ako kontraindikované, že tak on v tej skúšobnej dobe už v podstate bol a prišlo sa na to, že normálne pracuje, normálne žije. Dám na príklade, bude sem nelegálne migrovať nejaká rodina a zo strachu, že ich vyhodia, tak svoje napríklad čerstvo narodené dieťa alebo maloleté dieťa jednoducho neprihlásia ako občana alebo nezažiadajú o víza pre to ich dieťa. To dieťa tu bude žiť, nikdy sa nedostane do nejakého bodu, kedy by sa malo preverovať to, že či má vôbec nejakú štátnu príslušnosť, že či podlieha tomu, že je vlastne občanom Ameriky. A toto dieťa tu začne pracovať, netuší o tom, že vlastne nie je občanom Ameriky, lebo jednoducho mu to nebolo nikdy vysvetlené. Teraz sa na to príde, ono tu žilo, dajme tomu, 20 rokov, bolo prospešné pre tento štát, pracovalo a všetky tieto veci a teraz ho deportujeme. A on za to nemôže. To není úplne správne z mojej strany a ja to si som myslím, ale nepovedal, pán Pírs. Nie, Prepáčte, že vám skákam do reči, ale to si pletiete. Nie, vy ste povedali, že aj človek, ktorý bol prospešný pre ten štát, tak aj taký človek, nakoľko sem prišiel nelegálne, by mal byť deportovaný. A potom poviete, že taký človek by mal podliehať, že mala by tu byť nejaká skúšobná doba pre človeka, keď si zažiada o tie víza, budú mu, dajme tomu, udelené a teraz, alebo občianstvo a vlastne preukáže sa, že je spôsobilý, tak mu to bude predĺžené alebo mu to bude už udelené permanentne. A človek, ktorý tu pracuje, dajme tomu 5 rokov, a aj keď by sem neprišiel ako dieťa, dobre, prišiel sem, ja neviem, v 20 rokoch, nelegálne migroval, teraz sem prišiel, normálne tu pracuje a teraz sa na ňo príde a deportujeme ho. A 5 rokov tu normálne žil a pracoval, nebol problémový, neprešiel tým pádom tou skúšobnou dobou? Alebo zle to rozumiem, alebo jak to je? Jak hovoríte, tomu rozumiete. Ako prvé, ja som vám sem nepodložil priamy zákon, ktorý budeme aplikovať, ale iba niečo, čo do budúcna plánujeme. To znamená, že samozrejme tam budú výnimky a bude sa prihliadať na toto tým, že deportujeme niekoho, kto sem migroval, som myslel človeka, dospelého človeka, ktorý nelegálne migroval do tej krajiny, poprípade rodinu, čo sa tu nelegálne dostala, a tým som narážal na to, že tu niekto žil normálne a nerobil problémy, stále neospravedlňuje to, že vnikol protizákonne do tejto krajiny alebo sa sem dostal mimo týchto povolených stanovených noriem. Takto to bolo myslené. Tým pádom to neznamená, že tu budeme nejak kasírovať a dávať do nejakej doby človeka, ktorý tu 5 rokov v poriadku žil a súladil so všetkými našimi zákonmi. Na všetko sa bude prihliadať a práve aj preto sa títo ľudia budú preverovať. Ja som teraz nikde nepovedal, že teraz deportujeme dieťa, ktoré sa tu narodí a bude tu žiť v podstate celý život a že sme o ňom nevedeli. To Nie, určite nie. Vy ste na začiatku povedal, že aj človek, čo tu slušne žil, prišiel sem nelegálne.
tak tým pádom porušil zákon a mal by byť deportovaný. To ste povedali. Ale dobre, ja už k tomu ďalej nič nemám. Ale Nejak ste to no, teraz osvetlili a ja už ja nebudem teda reagovať. rozumiem, ja sa k tomu ešte predsa vyjadrím. Povedal som, že keď sem príde nejaký nelegálny migrant do štátov a zistí sa, že tu je nelegálne, tak si ho tu určite neponecháme, lebo potom by mali ľudia tendenciu, vlastne mali by myslenie, že avšak jemu to prešlo, prišiel sem nelegálne, tak na čo by som si nejaké vízum robil? Práve naopak. Tento človek môže byť deportovaný, ale jak už som spomínal, bude prihľadané na to, či už tu bol a ten proces bude ešte o toľko urýchlený a ja nevidím dôvod, prečo by tu ľudia nelegálne migrovali, keď im otvoríme možnosti sa do štátu dostať legálne. Bude to jednoduché, nebude to nič zložité a príjmeme ich medzi seba, keď si to požiadajú legálnou formou. Tým pádom môj cieľ je, aby sa znížila nelegálna migrácia a naopak, aby sa prihľadalo na tú legálnu a umožnilo sa im to takýmto spôsobom v rámci zákonov a našich túto stanovených noriem. V poriadku, ja už nebudem reagovať. Staneme u vás, pane Walker. Má stát více podporovat veřejné školství nebo dát větší prostor soukromým školám? Dobrá otázka, ďakujem za túto otázku a aj sa k nej rovno vyjadrím. Naša strana je za základné americké slovo, ktoré si myslím, že každý pozná. A to slovo je sloboda. To v podstate znamená, že sme na nejakej vyváženej norme tohto a tým pádom opäť budú môcť rozhodovať ľudia. Tým pádom to znamená, áno, je treba podporovať školstvo a budeme podporovať naše verejné školstvo, aby si každý vlastne prešiel tým, že áno, podporuje sa to, je tu všetko tak, jak má byť. Celkovo sa na to zameriame, ale zároveň nebudeme utláčať súkromné školy. Pokiaľ to takto má byť, tak my spravíme všetko preto, aby štátne školy vlastne nejak napredovali a boli dobrým zázemím pre v podstate naše deti a deti nášho ľudu a zároveň, aby si tí občania mohli vybrať, či už chcú do nejakých štátnych alebo súkromných škôl. Takže jedná sa o takú nie tenkú, ale strednú hranicu medzi týmito dvomi systémmi. Pane Pierce, něco k tomu? Jo, tak ja sa k tomuto tiež rád vyjadrím. V podstate súhlasím. Čo sa týka súkromných škôl, môžeme to opäť pomenovať ako podnikanie. Je to ľudia platia za to, aby boli vzdelávaní, dajme tomu v priaznivejších podmienkach, alebo majú slobodu vybrať si, kde chcú byť vzdelávaní. Ja si myslím, že súkromné školstvo by malo ale podliehať nejakej kontrole, lebo aj rovnako jak štátne školstvo, jednoducho malo by sa dohliadať na to, že ľudia si tzv. Neplatia za to, že prejdú školou, ale to jednoducho máme tu mať študovaných ľudí. Deti sú naša budúcnosť. Je na nás, aby sme tým deťom zanechali pôdu, na ktorej oni môžu potom ďalej stavať a budovať a úspešne stavať a budovať. Takže je dôležité investovať do školstva a nechať slobodu súkromnému sektoru, nech tvoria vzdelávacie centrá, ale majú byť rovnako kontrolované ako štátne školy, aby nedochádzalo k tomu, že budú fungovať len ako nejaký spôsob ľahšieho štúdia pre študentov a tým pádom ukrátenia od nejakého správneho vzdelávania detí. Tak sa môžem ešte k téme vyjadriť. Tuto pán Pierce mal skvelý point za našu stranu a mňa určite súhlasíme s tým, že súkromné školy by taktiež mali podliehať kontrolám, aby sa presne nestávalo to, čo pán predseda Demokratickej strany hovoril k tomu nejakému nebodaj kupovaniu titulov alebo podobne, kupovaniu školstva. To určite nie a taktiež by podliehali kontrolám rovnako ako štátne školy. Ďakujem za mňa všetko. Pane Pierce, jaké zbraně chcete legalizovat a jakým způsobem? V našej strane zatiaľ bola debata o brokovniciach a spomenuli sme aj dneska, aj v našich nejakých predvolebných materiálov Pistol 50. Ide v podstate o to, že brokovnice a predaj brokovníc by podliehal prísnejšej kontrole. Čo sa týka celkovo ale zbraňového systému a kontrole, chceme proste zaviesť väčšie, nazvime to, opatrenia pred nadobudnutím či už weapon license alebo zakúpením zbrane. Jednalo by sa teda o jak psychologické, tak aj zdravotné testy. Ide o to, že človek môže byť síce psychicky
schopný na to držať zbraň a vlastniť zbraň, ale môže mať nejaké zdravotné problémy, ktoré by mu v niektorých prípadoch mohli uškodiť s tou zbraňou. Nehovorím o akože, že by mali byť obmedzovaní držať zbraň, ale malo by sa na to prihliadať, aký typ zbrane by mohli držať. To isté by platilo ale pre policajné zbory, ako my komunikujeme, majú byť prísnejšie kontrolované policajné zbory a tým pádom by takisto museli podliehať týmto psychologickým nejakým posudkom a vyšetreniam. Čo sa týka toho systému, že ako by fungovalo držanie napríklad brokovníc, jednalo by sa čisto o súkromnú záležitosť, to znamená, že nejaký spôsob open carry s brokovnicami by určite nemal byť povolený. Ja osobne by som nebol rád, keby ľudia behali po verejnosti s brokovnicami. Čo sa týka pistol 50, je to pištol s tým, že podľa mňa táto zbraň by teoreticky mohla kľudne byť zastúpená v rámci open carry, že ju človek môže vlastniť, mať na verejnosti, držať, ale určite nie, ako isto viete, aj podľa zákonu tá zbraň nemôže byť viditeľná, určite nemôže byť nabitá, takže môže ju držať pri sebe na verejnosti, ale nemôže byť viditeľná. Brokovnicu asi, dobre, možno nejakú menšiu brokovnicu skryjete, ale tá jednoducho na verejnosti aj ako concealed carry by nemala byť. Brokovnice by slúžili či už na lov, alebo na ochranu v rámci nejakej vašej súkromnej pôdy, či domova, alebo vašej nejakej užitkovej pôdy. Čo sa týka pistol 50, tam je to tak, tam by to fungovalo rovnako ako s akoukoľvek inou pištolou, že ju človek môže mať u seba, ale nemôže byť viditeľná. Pane Volkro? Za republikánsku stranu s demokratickou stranou s niektorými bodami súhlasíme, ale samozrejme tento systém reformy, respektíve pridania nejakých tých dodatkov do systému zbraní máme inakší. Ohľadom tých brokovníc, samozrejme taktiež nesme za to, aby sa voľne s nimi nebodaj niekde pobehovalo, či už skrytými, alebo viditeľnými, čož ani nie je možné na verejnosti, ale sme preto, aby tieto brokovnice boli vlastne legálne v rámci ochranu majetku a osôb daných na tom majetku, čiže podnikov a podobne. Samozrejme by to podliehalo nejakým kontrolám, ktoré si myslím, že by neboli až také prísne ako u demokratickej strany, ale samozrejme by tam tie kontroly boli a aby sa nestávalo, že tu nebodaj brokovnicu dostane do ruky niekto, kto by ju dostať do ruky nemal. Taktiež tam budú v podstate podobné kritériá, ako sú teraz na naše zbrane, čiže licencie, dovršenie 21 rokov, nejaké tie posudky psychologické a podobne. Ohľadom pištol 50 taktiež bola formou našej debaty a taktiež sme názoru toho, že to je pištol a do budúcna by bolo za nás možné uviesť túto pištol do pohybu aj ako klasickej kombatky alebo podobne, keď to tak ľudovo poviem, čiže by bolo do budúcna možné, aby sa táto zbraň nosila. Zároveň bolo predmetom nejakej debaty aj revolver, ktorý tu, pokiaľ sa nemýlim, tak legálny v podstate je, ale nie je k dostání, keď to tak poviem, legálnym spôsobom. Tým pádom by sme sa na to ešte pozreli a spravili nejakú reformu aj ohľadom týchto ďalších zbraní, čož sa do budúcna plánuje aj prizrieť na niektoré povolenia práve týchto zbraní aj pre štátne zložky. Samozrejme, tento systém treba vyvážiť a taktiež tam budú nejaké tie kontroly. Čiže ešte, aby som to zhrnul, brokovnica na verejnosti nie, v podnikoch áno, pištol 50 na verejnosti môže byť, je to pištol, revolvery a podobné zbranie budeme ďalej prejednávať a chceme o rozšírenejšiu reformu, než len 2 typy zbraní ako u protistrany. Ďakujem, za mňa je to takto asi dočasne všetko s ohľadom zbraní. Jak by som mohol doplniť, tak u nás to není samozrejme len o týchto 2 zbraniach. U nás zaznel aj tiež ten revolver dneska na verejnej debate, len mne to vypadlo. Každopádne ja by som ešte rád doplnil, čo sa týka zbraňového systému a nejakej kontroly. My sme napríklad aj za to, aby ľudia, ktorí preukázateľne, a tam to treba počiarknúť, zdôrazniť a jednoducho vyjadriť, ktorí preukázateľne pri násilných trestných činoch
a pri vlastne akýchkoľvek trestných činoch využívali strelnú zbraň, a teraz sa nebavím, či je to legálne alebo nelegálne, a sú držiteľmi strelného preukazu, teda zbrojného, by sa mala zvýšiť doba zadržania tohto zbrojného preukazu, no a zároveň s tým by sa malo rátať aj napríklad pri niektorých prípadoch permanentné zabavenie zbrojného preukazu, lebo ak človek opakovane pácha násilnú trestnú činnosť so zbraňami, tým pádom ohrozuje životy ľudí, lebo nikdy nevie, kedy tá zbraň sa môže pokaziť a môže vystreliť či už omylom alebo technickou závodou a môže to niekoho zabiť, tak jednoducho takíto ľudia by nemali mať právo držať zbraň, ktorí páchajú so zbraňami násilné trestné činy. Ale preukázateľne, na to chcem zdôrazniť, preukázateľne, že bola využitá strelná zbraň pri tých daných trestných činoch. S týmto výrokom pána predsedu Demokratickej strany určite súhlasím. Samozrejme, treba prihliadať na to, či sa tieto trestné činy, ktoré boli vykonané, alebo bola pri nich použitá zbraň, opakovali, a ak sa samozrejme opakovali, tak takáto osoba by do budúcna nemala mať v podstate právo, alebo by mala mať nejaké znížené nároky na drženie práve takejto zbrane, aby sme takto aj ochránili všedný ľud a aby sme zamedzili nejakému zneužívania týchto povolení. Pane Walker, má mít vláda větší roli při řešení problémů společnosti, nebo by měla zasahovat co nejméně? Možno sa budem opäť opakovať, ale základným slovom nášho štátu bolo, a myslím si, že aj po nejakú dobu určite za nás aj bude, ak by sa k tomu takto dopadlo, myslím si, že aj za pánov demokratov, nebudem to samozrejme privlastňovať len nám, je to slovo sloboda. Čiže určite treba nastaviť nejakú strednú líniu, na ktorej tieto dané veci budú balancovať, ale zároveň si myslíme za republikánsku stranu, že by štát mal zasahovať čo najmenej tak, že dokiaľ to nebude nutné a nebude musieť, tak dá slobodu práve týmto občanom, a aby sme boli stále ako štát otvorení novým možnostiam a ľudia mali právo na slobodu a viacero možností. Takto stručne za republikánsku stranu. Ak môžem, viete tú otázku ešte raz opakovať? Vy sa pýtate akože na úlohu vlády v sociálnom živote ľudí, ak to správne chápem. Áno, presne tak. No, z našeho pohľadu ide o to, že vláda by samozrejme mala podporovať sociálny život, komunity a podobne. To znamená, že by mala ukladať úsilie na to, aby podporovala či už nejaké väčšie spoločenské, ale aj menšie spoločenské akcie, festivaly a podobne, kde sa jednoducho ten sociálny život môže rozvíjať, ľudia môžu naväzovať nové vzťahy, priateľstva, poprípade dajme tomu partnerské, či už obchodné, alebo v rámci nejakého partnerského súžitia. Takže na takéto akcie by sa mal dávať dôraz, vláda by v tomto mala zastávať podpornú funkciu pri spoločenskom a sociálnom živote a jednoznačne by nemala obmedzovať spoločenský a sociálny život a práve, že by ho mala rozvíjať. Takže toľko k tomu z mojej strany. Nemám k tomu nič, čo ďalej doplniť. Tak ja ešte doplním, pretože pán Pirš mi celkom dobre nahral a mal dobrú pointu. Ako republikánska strana sme určite plno za podporovanie takéhoto sociálneho života, akcií a podobne. Do toho určite, ale v zasahovaní do nejakých iných vecí, ktoré sa taktiež jednajú v rámci sociálnych problémov, sme za to, aby sme zasahovali čo najmenej, poprípade vôbec nemuseli. Ale pokiaľ bude treba niečo podporiť alebo sa podieľať, tak určite sme plno za to, lebo sociálny život, či už mesta Los Santos alebo celého San Andreas, treba podporovať. Tak na závěr máme nějaké ty 2 otázečky. Nejdřív začneme u vás, pane Walker. Jak si představujete prvních 24 hodin po volbách, pokud vaše strana vyhraje volby? Tak ďakujem za otázku. Tak samozrejme sme len ľudia, čiže určite by tam prebehla nejaká tá oslava, ale myslím si, že hneď potom, respektíve čo najskôr to bude možné a vlastne by sme uviedli hneď stranu do pohybu, zasadneme do kongresu, prejednáme všetky súčasné problémy nášho štátu, nejako sa k ním vyjadríme, pôjdeme do nejakých riešení týchto problémov
a následne, keď vyriešime tieto vlastne súčasné problémy, tak by sme sa vrhli na našu plánovanú reformu, ktorú sme sľubovali občanom, pretože za našu stranu sa sľuby určite dodržujú a tým pádom by sme sa pozreli na to, čo sme hovorili a čo bolo súčasťou volebnej kampane. A pane Pierce? Tak u nás by to prebiehalo tak, že v momente, čo by sme sa dozvedeli, že sme boli zvolení ako koalícia do kongresu, tak by sme okamžite zvolali stretnutie strany s nejakým, samozrejme s nejakou tlačovou správou alebo kľudne aj s nejakou akože s prehlásením verejným. S tým, že by sme začali aktívne komunikovať v rámci našej strany a určovať prioritu riešenia našich presadzovaných problémov a reforiem. A samozrejme do toho by sme zakomponovali aj republikánsku stranu, s ktorou by sme komunikovali rôzne riešenia. Zvolili by sme si teda predsedu kongresu a zvolalo by sa prvé zasadanie kongresu do týždňa, jednoznačne čo najrýchlejšie, aby sme mohli aktívne pracovať na veciach, ktoré navrhujeme my, po prípade na veciach, ktoré navrhujú republikáni a zhodujeme sa v riešeniach a okamžite by teda mal prebiehať dialóg, aby sme jednoducho začali okamžite pracovať pre ľudí, ktorí nás zvolili. Nádhera. A poslední taková pro vás oba. Nejdřív začneme zase u vás, pane Pierce, že teďka vám dávám prostor položit jakoukoliv otázku tady na pana Volkra. Či vás nějaká napadá? Napadá mi. peprná? Tak, peprná, záleží, čo berete ako peprnú. Ja by som mal otázku, tak nemôžem to cieliť len na pána Volkra, budem to cieliť na celú republikánsku stranu. Na stranu, áno. Aký máte názor, alebo respektíve aké máte riešenie na politiku menšín a problémov a menšinovú jednoducho problematiku, či už v rámci Southsideu, alebo jednoducho celkovo. Či už utlačanie ich práv, alebo na druhej strane zamedzeniu tvorby gangov a zamedzeniu tým pádom nejakého násilia zo strany týchto ľudí. Tak ja sa určite vyjadrím. Pre niekoho to peperná otázka byť môže, ale ja si myslím, že na to mám ako odpovedať a treba nastaviť na to zdravý rozum. Čiže to znamená, tieto menšiny naopak, miesto toho, aby sme ich silou, mocou vynášali niekde preč, odnášali a keď to tak zle poviem, likvidovali, tak to nie. Naopak by sme vytvorili centra pre aj pomoc takýmto ľuďom, ale naopak by sme vytvorili centra a pracovali by sme na tom, aby sa títo ľudia vedeli začleniť. Samozrejme, komu niet rád, tomu niet pomoci by stále platilo, čiže pokiaľ by niekto opakoval svoje činy a pokiaľ by niekto stále konal nebodaj protizákonne alebo cieľene útočil na klasických občanov, po prípade štát, tak tým pádom samozrejme by tu nebolo mu miesto v našej spoločnosti. Taký človek, keď proste sa nedokáže napraviť, tak samozrejme by si to odtrestal ako každý iný. Hej, tá spravodlivosť tam stále musí byť. Ale zároveň chceme ísť na to postupne a chceme skúsiť začleniť tých, ktorých začleniť pôjde a nastaviť na to nejakú peknú laťku, aby sme z toho vyšli v konečnom dôsledku všetci minimálne dobre. V poriadku, ďakujem za zodpovedanie. Tak ja si myslím, že toto bola pomerne dobrá debata a zodpovedali sme si na väčšinu vecí, ale aj cez to tu mám jednu otázku. Dneska není asi tajomstvom, že som sa zúčastnil na vašej verejnej debate, ktorú ste usporiadali ako demokratická strana a z vašich úst tam zazneli slova niečo ako štýlom, že neviem ako demokratická strana, ale vyjadrím sa sám za seba. Vy sa nejak distancujete od vašej strany alebo sa bojíte, že by vaša strana nemala vo vás dôveru alebo že by vám nejak nedôverovali alebo by ste mali odlišné názory? Nie, ale musíme pochopiť, že ako osoby zdieľame rovnaké hodnoty a rovnaké názory, ale môžeme každý mať aj na niektoré veci iný pohľad. A keďže otázka, ktorá mi bola položená, nami úplne nebola komunikovaná v rámci nejakej našej spoločnej debaty v strane, tak som nemohol hovoriť za celú stranu, lebo nemôžem pri témach,
ktoré neboli komunikované v rámci našej strany, hovoriť za všetkých, pretože tak by to jednoducho fungovať nemalo. Každý by mal mať slobodu vlastného názoru. To ste tu aj niekoľkokrát dneska spomenuli, to slovo sloboda. Rovnako ako aj pri voľbách sa nevždy stotožňujete práve s tou stranou, ktorú chcete voliť. Vždycky je tam niečo, alebo teda môže sa stať, a vo väčšine sa to jednoducho stáva, že je tam niečo, čo vám na tej strane vadí, ale volíte ju preto, lebo sa hodnotovo približuje viac ako tá opozičná strana. A to isté, preto to zaznelo z mojich úst, lebo keď nebolo niečo komunikované medzi nami v strane, a ja už poviem úprimne, nespomínam si, aká to bola otázka, ale keď jednoducho niečo nebolo komunikované v našej strane aktívne, a ja neviem, aký na to majú názor ľudia v tej strane, lebo sme to nepreberali, a náhodou by som povedal niečo, čo ich ako osoby by urazilo alebo im to mohlo uškodiť, tak jednoducho radšej poviem, že to je môj názor. Lebo tak by to malo byť, každý má mať svoj názor, a není to preto, že by mi strana nedôverovala, alebo ja by som nedôveroval strane, alebo že by sme nemali medzi sebou nejaké akože rovnaké hodnoty a že tí ľudia v tej strane sú len preto, lebo ich tam niekto dostal, aby tam jednoducho boli a zastávali nejaký post. Takže jednoznačne nesúhlasím s tým, že by to bolo tak, že nezdielame rovnaké názory a hodnoty a jednoducho nevieme o sebe nič. Bolo to povedané preto, lebo o tej téme nebolo diskutované a ja som nechcel hovoriť v tom momente za všetkých. Určite ďakujem za zodpovedanie a za mňa všetko. Za mňa taktiež. Tak dámy a pánové, tímto se dostáváme na konec dnešní předvolební debaty v rámci pořadu Weaselcast. Děkujeme oběma hostům, Aidenu Pearsovi, předsedovi Demokratické strany, a Brianu Walkerovi, místopředsedovi Republikánské strany, za jejich účast a za jejich pohledy na budoucnost našeho státu. Teď už je to ale na vás, občanech Los Santos, abyste si vytvořili vlastní názor. Od mikrofonu se loučí Chad Morrison a vy jste sledovali Weaselcast, předvolební speciál. Přejeme vám klidný večer a brzy zase na viděnou. Pekne Majte sa sa. prajem.